No a prechádzame podľa mňa úplnému highlightu na tento absolútne maličký zázrak, ktorým je Tigrín. Ale v akcii budeme mať ten väčší, 120 toblkový. Mohli by sme inak vyrátať, že ako sa tam vlastne ušetrí oproti tým 30. No jedno balenie sa ale ušetrí. ešte teraz v akcii, keď je podľa mňa ešte viac. No ešte viacej potom. Takže, bežne jedno takže na balenie. Tigrín. No a teraz počúvajte ma. Viete, aká ja som? Tí, čo ma poznajú, vedia, že ja som veľmi, ja potrebujem mať všetko podložené faktami. Potrebujem to mať naozaj tak, aby som tomu aj rozumela. A teraz ideš a počúvajte. Lebo ide o to, že keď mi niekto povie, vieš, že Dani, a ty akože fakt tomu veríš? Tak ja poviem, nie, ja tomu neverím. Ja tomu rozumiem. To je A dôležité. preto by som veľmi rada, aby ste rozumeli tomu aj vy. Preto som si dala trošku námahu a trošku viac som sa pozrela na Tigrín a určite vám to dám celé spracované, lebo z tohto môžete veľa čerpať. Nielen teraz počas tejto akcie, ale potom aj do ostatných dní, do ďalších dní. Takže, čo sa týka tohto Tigrínu, volá sa Tigrín 97. Je to najčistejšia forma zeleného čaju. Ale bez kofeínu a bez kompromisov, by som to tak nazvala. V jednej kapsule je, ako keby ste vypili 7 šálok zeleného čaju, kvalitného, to ste už určite niekde čítali, ale s prakticky nulovým kofeínom, na zhruba do 2 mg. Obsahuje minimálne 97% polyfenolov, z toho minimálne 65% katechínov, to si zapamätajte, a to najmä EGCG, čo je vlastne, prečítam vám to, epigallocatechin galát, a to je najvyskúmanejší, áno, aj najsilnejší antioxidant zeleného čaju. No, a poďme na tú kvalitu. Pretože môžete ísť do lekárne, môžete si kúpiť zelený čaj. Keď tak spravíte, dostanete s veľkou pravdepodobnosťou kvalitný zelený čaj, ktorý bol vysušený, zomletý a hodený do toboliek. To znamená, že tam boli zanechané aj zložky, ktoré sú dobré síce pre ten zelený čaj, pretože viete, keď rastie akákoľvek rastlinka a či na ňu prší, či na ňu svieti slnečko, ona nemá nohy, aby sa povolala a išla ďalej, čiže a schovala sa niekam. Ona, a nie to je vždy možno príjemné, ale lebo nie všetky rastliny potrebujú veľa slnka alebo veľa vody, alebo chápete, každá potrebuje nejaké iné pomery. A preto má aj zložky napríklad, ktoré nie veľmi dobre pri pravidelnom používaní robia ľuďom a na rôzne toxíny a tak ďalej. Takže s veľkou pravdepodobnosťou v lekárni získate takýto produkt, ktorý sa dokonca odporúča mať 3 mesiace pauzu, teda po 3 mesiacoch mať pauzu pri jeho používaní. Práve preto... Možno aj 3 mesiace potom. Možno aj 3 mesiace. A nenapíšu vám to tam, že prečo. Len napíšu, že odporúča sa používať 3 mesiace a potom si dajte pauzu. Oni tam nenapíšu prečo. Ja vám veľmi jednoducho poviem prečo, pretože vaše telo potrebuje čas regenerácie na to, aby sa všetky tie toxíny a všetko to, čo ste nepotrebovali, ale máte v tom tele vďaka týmto bolkám ich, aby sa vám dali z tela proste preč. Tu sa toho nemusíte báť. Už prejdem k tomuto nášmu Pharmanexu. Pretože tento Pharmanex ako divízia kontroluje celý proces a každý krok je vedecky sprocesovaný. Vy viete asi o 6S procese, ktorým prechádza každý ten produkt. Vymyslel ho Joe Cheng, ešte keď zakladal Pharmanex v 90. rokoch, čo bola spoločnosť, ktorá proste chcela ísť iným spôsobom ako farmaceutické firmy, chcela ľuďom pomáhať so zdravím, aj jej produkty sa predávali aj tak v lekárniach, vo vyše 30 000 lekárniach. A on vtedy vlastne vymyslel, že ten proces, ktorý chce, aby prechádzal každý jeden produkt, má byť ešte minimálne tej istej kvality a ešte kvalitnejší ako proces, ktorým prechádza každý liek. Taký farmaceutický kvázi by sa dalo povedať proces, neviem, či som to správne nazvala. Čiže ten proces je výber, získavanie surovín, špecifikácia, štandardizácia, čo sa nerobí pri doplnkoch výživy, robí sa to len pri liekoch, bezpečnosť a dôkaz účinnosti. Čiže spätné mechanizmy na prekontrolovanie. Výsledkom toho je to, že každá táto kapsula, môžeš kľudne vybrať, má presne rovnaké množstvo tohto EGCG, čo je veľmi dôležitá zložka. Má testovanú bezpečnosť a má potvrdené účinky v štúdiách. Tým, že má Pharmanex vlastné vedecké týmy, spoluprácu s univerzitami a klinickými centrami, ide o top svetový štandard. Vedecké štúdie. A teraz dobre počúvate, ja som úplne hýkala, keď som to robila, lebo si hovorím, bože, tak dlho s tým Tigrinom pracujeme, ale keďže sme nemali umelú inteligenciu, ktorá nás naviedla aj so zdrojmi na to, čo to naozaj robí, tak neviem, ako sme bez nej mohli žiť, ale počúvajte, čo mi to všetko ponachádzalo. Robili klinickú štúdiu u ľudí s metabolic syndromom X, za chvíľku poviem, o čom to je, a ukázala lepší glukózový a lipidový metabolizmus, zlepšenie citlivosti na inzulín, vyššie spaľovanie tukov a zníženie telesného a brušného tuku, ako aj inhibíciu angiogenézy súvisiacej s obezitou.
Čo je to ten metabolický syndrom X? Je to kombinácia problémov, ktoré trápia veľké percento populácie. Ide o vysoký krvný tlak, zvýšenú hladinu cukru v krvi, nadbytočný brušný tuk, vysoké triglyceridy a nízky HDL cholesterol. A metabolický syndrom výrazne zvyšuje riziko cukrovky druhého typu, kardiovaskulárnych ochorení, obezity a zápalových ochorení. Štúdie s tigrínom ukazujú, že EGCG zlepšuje citlivosť na inzulín, glukózový metabolizmus, redukuje viscerálny tuk, vnútorný brušný tuk, ktorý určite viete, že je veľmi nebezpečný a môže ho mať aj chudý človek. Podporuje termogenézu, čiže spalovanie energie, lebo fakt, keď mám tigrín a ja si ho z času na čas stále dávam, tak sa viac, ako keby mám pocit potenia, ale tam sa spaluje. Tam je tá termoregulačná funkcia, preto sa potom tým, že sa spaluje, sa aj chudne a znižuje oxidačný stres, ktorý je za mnohými zápalovými ochoreniami. Ďalší bod je, že zlepšuje stav pokožky a má anti-agingové účinky. 24-mesačné randomizované dvojito zaslepené placebom kontrolované štúdium na 56 ženách zaznamenalo 47% zlepšenie fotostarnutia, zmenšené pory, vyrovnanejšiu pleť, redukciu viditeľných drobných ciev a slnečného poškodenia, skorovaná dermatológmi. Ďalšia štúdia vedená lekármi zo Stanfordu, prezentovaná Americkej akadémii dermatológie, ukázala histologické zlepšenie elasticity pokožky, histologické, chápete? A remodeláciu elastických vlákien po kombinovanom užívaní, čiže topické plus orálne, tento Tigrin 97. To je ako za mňa úplne fantastické, dokonca som videla nejaké, musím to tam ešte doplniť, na Oxforde, čo sa robili nejaké vyslovene testy na rozácev. A veľmi krásne vlastne sťahuje cievy a pomáha pleti, aby sa dostávala do takého normálu. Ďalším bodom je vysoká biologická dostupnosť a antioxidačná sila. Porovnanie plazmatickej aktivity antioxidantov, keď sa na to pozrieme, tak Tigrin 97 preukázal vyššiu biologickú dostupnosť než zelený alebo čierny čaj s výraznejším zvýšením antioxidačnej kapacity v krvi. Lenže to nie je všetko. Neviem, či ste počuli niečo o apoptóze. Apoptóza je vlastne také riadenie, zbavovanie sa tela poškodených buniek. Určite ste o tom počuli, čítali, keď nie, tak proste z času na čas sa u každého jedného z nás vyskytnú nejaké napríklad aj rakovinové bunky. Otázka je, čo to naše telo s tým dokáže spraviť. No a preto potrebujeme dostatok výživy, aby to naše telo dokázalo na to zareagovať, aby dokázalo tieto bunky zlikvidovať a my sme mohli žiť úplne v pohode svoj život ďalej. Takže ty musíš. Presne ja som myslela na tú apoptózu, že nesmiem to zabudnúť a ty to tam máš. Vždy sme hovorili taký jednoduchý príklad, že ako funguje tá apoptóza v našom tele. Pamätáš na to? Predstavte si orechový list na strome, padne a keď padá na zem, tak sa zosúši a vlastne z neho nie je nič. A to má byť aj v tom našom tele. Ten tigrin má spôsobiť to, aby tie bunky, ktoré už tam nemajú byť a sú poškodené, alebo už tam nepatria, aby sa tak rozptýlili a odišli. Či rýchou, alebo nejakým iným spôsobom z tela. Ono sa vlastne deje to, že tá bunka si ako keby podieluje tie jednotlivé súčasti a sú prirodzene tým telom spracované, ale preto potrebuje to telo tú výživu, aby to tak bolo. Lebo inak, iným spôsobom ide bunka do tzv. Nekrózy. To znamená, že praskne, obsah sa vyleje aj do medzbunkových priestorov a tam vznikajú zápaly a mnohé ďalšie veci, ktoré nie sú veľmi príjemné. Čiže táto apoptóza je veľmi dôležitý proces a je dôležitá, pretože naše telo, mám to tu aj vyslovene napísané, denne vytvára až 1000 chybných alebo poškodených buniek. Ak nezaniknú, môžu prerásť do nádorových, zápalových alebo inak škodlivých buniek. To je to, čo som teraz hovorila. A teraz počúvajte, práve to EGCG v tigríne aktivuje apoptózu, teda pomáha bunkám, ktoré sú poškodené, aby prirodzene zanikli, presne ako si to hovorila ty, skôr než sa zvrhnú, hej, mi to tu napísalo, chráni DNA pred... Niekedy tie výrazy. Dôležitá vec, ešte raz. Niekedy tie výrazy. Chráni DNA pred poškodením, čiže UV žiarením, toxínmi a ťažkými kovmi. Je silne antimutagénny a protiangiogénny, čiže bráni rastu neželaných ciev, dôležité pri nádoroch a pri obezite. Preto sa napríklad aj tigrín pridáva, keď má niekto nejaké nádorové ochorenia, pretože veľmi telu pomáha. No a posledným tuším je bodom civilizačné ochorenia, kde pomáhajú výťažky kvalitného zeleného čaju. Jednoznačne vypichli sme iba highlightové 4 oblasti. Kardiovaskulárne zdravie, čiže znižuje LDL oxidáciu, čo je zásadné pre napríklad aterosklerózu. Podporuje endotelové bunky ciev, čiže zdravšie tepný prietok krvi. A toto je to, prečo vlastne je dobrý aj na krčové žily. Ty tam myslím, že veľa skúseností povedz. Áno. Tým, že sa vlastne upraví tá cieva, že sa stane takou elastickou,
genetickou, tak aj keď je tam tej krvi viacej, tak ona potom lepšie prejde a nemusí sa zhromažďovať na jednom mieste. A keď použijete k tomu ešte galvanický prístroj, ale až po čase. Povedala by si, prosím ťa, tú tvoju story s tými žilami, keď sme pri Tigríne a tak, prosím. No ja som mala teda veľký problém s krčovými žilami, ja som mala také tie hrubé, takto, že to Koľko si vyzeralo mala rokov vtedy? ako 2 prsty, mala som nejakých 30 rokov a išla som na operáciu krčových žil a robili mi to práve už tu v Bratislave. No a A robili ti to ako? Robili mi to normálne, že mi vytiahli tú žilu, hej, že narezali na stehne a pri členku nohu a tú žilu mi vytiahli von. Potom som mala dlho problémy. Vy, ktorí ste už dali si vyťahovať krčové žily, viete, čo to bolo? Čiže tam už sklerotizácia nebola možná, lebo boli tie žily Na tak tej veľké. jednej, áno. Hej. No a potom na tej druhej nohe mi teda urobili sklerotizáciu, tam to bolo miernejšie. Čiže to sa len vpichne taká látka. Áno. No a chodila som každých 5 rokov na kontrolu. No a vlastne potom prišiel aj ten Nuskin do nášho života. A ja som tiež bola... To si mala kedy, keď prišiel Nuskin do života? Ja som mala koľko? 50? Tak pred 50-kou tesne, 47 možno si mala, že? No, áno. Môže byť. Áno. Proste Tak asi išla aj som pred k lekárovi tiež, že sklerotizáciu urobiť, lebo som mala ešte problémy. A to som už tu išla v Bratislave k jednomu špičkovému lekárovi. Na obidve nohy mi robil sklerotizáciu a o 5 rokov som išla k nemu na kontrolu. A to som mala už teda Nuskin. A ja som už aj galvanizovala. Čiže si galvanizovala tie žily A jedla som a jedla si tigrín. Tigrín. A normálne ten lekár sa ma pýtal, že kde som si zás bola dať urobiť tie nohy, lebo vyzerali veľmi pekne, ale na tú Potvrdzujem. kontrolu som musela ísť. A vtedy som mu povedala, že mám prístroj galvanický, že používam že používam k tomu špeciálny gel. Vtedy sme mali len tieto tvárové, iné neboli. A takisto som brala Tigrín. Tak mi povedal, no používajte to ďalej. A odvtedy? Odtedy, tým, že človek starne, už to vidí, že tie nohy nie sú až také dobré. Ja veľa sa snažím športovať. Ja som taká, že nešportujem. A potom, keď ma to chytí, tak idem. Tak cítim, že tie nohy teraz sa tešia zase na ten Tigrín. Pretože trošku mi tie žilky vystúpili viacej, ale sľubujem, že zase budem viacej používať Tigrín. Ale nemala si odtedy vlastne nejaké problémy, že by si znova musela ísť? Problémy nemám, len sú trošku vystúpené, hej, že nie je to veľa, ale chcem to mať pekne. Čiže keby sme mohli poradiť aj ostatným, že keď sa o tie žily takto začnú starať aj pomocou tej galvanizácie, aj tým Tigrínom ešte, keď nie sú až v takom vážnom stave, lebo ty si nemala naozaj veľmi vážny stav, ja si to veľmi dobre pamätám. No, tak, ja len poviem to, že ak máte ten problém, že prídete domov a už tie tašky nevládzete niesť, ale len si musíte niekde láhnuť a vyložiť nohy, tak to som mala ja, že už som sa nemohla hýbať. No. Ale tým pádom tá prevencia je tu veľmi dôležitá. A tým pádom nemám problémy so žilami, vôbec necítim, že by ma boleli nohy, že by mi puchli krčové žily, nič. Naozaj, ja môžem povedať, že mne to veľmi pomohlo. Už len taký estetický momentám je, ktorý si musím zase vylepšiť. Sľubujem. Ale super, hlavne, že nemáš tie bolesti a tak, lebo celkovo áno, ten Tigrín upravuje tú elasticitu ciev, čiže keď má niekto problémy kdekoľvek na tele s cievami, so žilami, tak naozaj to pomôže a za tie roky, za tých 17 skoro rokov máme veľmi vlastným skúsenosti. A mali sme ľudí, čo mali tú rosáceu a tiež sme im to radili. Jasné. Brali ten Tigrín a naozaj sa to zlepšilo. No a poďme ďalej, lebo tu sme sa síce trošku zdržali, ale bolo to pre mňa veľmi dôležité, lebo tieto skúsenosti si myslím, že veľmi môžu pomôcť. No povedz. Ešte môžem povedať. No ty musíš, poď. Spomenula som si, že vždy sme hovorili, že jedna tobolka je prevencia. To je super, že si na to narazila. 2 Dobre. tobolky, to sme odporúčali pánom, ktorí mali nejaký problém s prostatou, alebo chceli predísť tomu problému s prostatou, tak brali 2 tobolky. A 3 boli na pleť? 3 na pleť. Alebo možno aj opačne, že 2 na pleť a 3 prostata. Nejako To je, tak sme to čím tam. viac, tým aj tak lepšie. No a a 4. keď chcete vyslovene z toho, že vážne schudnúť, tak 4. Denne. Čiže to balenie je také, že vám vydrží tým pádom toto na mesiac, hej? Keď to máme tak, lebo má 120, hej, na vlastne 4 denne, ale rozdeliť si to povedzme 2 ráno, 2 večer. Neobsahuje tein, takže zaspite z neho, ale je to dobre si to rozdeliť. No a poďme ďalej, lebo mám to ešte poznačené neurodegeneratívne ochorenia, ako napríklad Alzheimer a Parkinson. Ono to totiž všetko so všetkým súvisí, veď ideme stále vlastne okolo toho. EGCG má neuroprotektívne účinky, čiže znižuje oxidačný stres v mozgu. Aj o tomto by sme vedeli veľa rozprávať. Potom je to tá rakovinová prevencia, ktorú sme spomínali, pretože vďaka EGCG sa deje inhibícia bunkového delenia, angiogenézy a stimulácia apoptózy v potenciálne nádrových bunkách. To je také zhrnutie, čo sme už predtým rozprávali. No a posledným tým 4. bodom
sme vybrali práve zápalové ochorenia, napríklad artritída, črevné zápaly. EGCG potlača aktivitu zápalových cytokínov. Čiže pokiaľ niekto z vás má tieto problémy, alebo poznáte niekoho, kto má tieto problémy z vašich najbližších, tak určite siahnite po tomto tigríne, lebo naozaj porovnateľný na trhu nenájdete. No a tu už sa dostávam k takému trošku, k takým tým výhodám a k porovnávačkám. V tomto našom tigríne je použitý len najvyšší výber listových púčikov a mladých listov z provincie Zhejiang, neviem, či to dobre čítam, v Číne, tradične považovaný za najkvalitnejší zdroj čajových polyfenolov. Proces parovania, akože páry, zachováva polyfenoly a bráni oxidácii. Výsledkom je zloženie veľmi podobné čerstvému listu, ale bez toho zbytočného kofeínu, čiže cca 99,5% bez kofeínu, čo umožňuje užívanie bez nervozity alebo problémov so spánkou a tiež vlastne vďaka svojej exkluzívnej patentovanej 20:1 extrakčnej technológii garantujúcej konzistenciu každej kapsuly na rozdiel od mnohých doplnkov, ktoré sú neštandardizované a nekonzistentné. A to je to, čo sme spomínali, že vy keď si niečo kúpite v tej lekárni, záleží to podľa toho, kedy to zberali, ako to zberali, môže tam toho byť viac, menej, to proste nemáte kontrolované. Tigrín tým, že podlieha práve tomuto procesu, je to kontrolované a štandardizované, že v každej kapsulke nájdete toho EGCG, čo sme spomínali, nájdete ho tam presne rovnaké množstvo. Urobilo mi to aj takú tabuľku, neviem teraz sa mi zdieľať, môžeme dať neskôr, ale vlastne keď sa porovnával tento tigrín a jeho vlastnosti s nejakým bežným extraktom zo zeleného čaju, tak práve čo sa týka štandardizácie čias u bežných produktov často žiadna. Tigrín má 97 polyfenolov a z toho 65% katechinov v každej jednej tobolke. Obsah EGCG je pri bežných extraktoch nízky a nestabilný. Pri tigríne 97 je to minimálne 95% miligramov EGCG na kapsulu. Čo sa týka kofeínu, bežný extrakt zo zeleného čaju ho obsahuje 20 až 40 mg na kapsulu. Preto som sa stretla s tým, že keď niekomu hovorím o tigríne, mi povie, ale nemôžem zelený čaj. No tu máte maximálne 2 mg, takže môžete. Kvalita vstupnej suroviny pri bežných extraktov je často neznáma. Ono vám to tam aj napíšu, keď idete skutočne reálne do tých naozajstných faktov, tak sa nedopatrate. Ale čo sa týka tigrínu, je tam ručný zber práve v tejto provincii Zhejiang v Číne. No a posledný bod je kontrola kontaminantov, ktorá je pri bežných extraktoch úplne zriedkavá. A pri tigríne je viac než 200 testov kontaminácie. Skrátka to, ako ja neviem, čo ešte viac o tom povedať. Doplnkové benefity užívania je termogenéza a zvýšený metabolizmus, čiže klinicky je dokázané zvýšenie energetického výdaja a spaľovania tukov počas 24 hodín, lepšie než samotná kofeínová dávka. Antimutagénna a antioxidačná ochrana buniek, voľné radikály, nitrozaminy, toxiny, vrátane ochrany DNA a endotelových buniek podložené preklinickými aj epidemiologickými štúdiami. Strašne veľa dlhých slov, ale zvládame to. Podpora zdravia pokožky, vrátane kolagénu, elastínu, ochrana preto si hovorila, že sa dáva na pleť, tie 2 alebo 3 tobolky. Ochrana pred UV poškodením a starnutím z dola aj z hora, kombinácia interného a atopického prístupu. Reálne benefity, ktoré ľudia ucítia, je menej zápalov a bolesti, lepšie trávenie, funkcia čriev, kvalitnejší spánok vďaka absencii kofeínu. Ináč fakt sa vraj aj po ňom lepšie spí. Aha. Lepšia pleť, žiarivá, menej pigmentácií, ináč áno, pigmentácii, vyrovnaný tón, postupné chudnutie nie ako stimulant, ale ako reálny metabolický reset. Ešte by som chcela povedať, že mám pripravený pre vás, môžem s vami zdieľať zoznam klinických, prehľadových a mechanistických štúdií, ktoré buď priamo testovali tigrín ako produkt, napríklad priamo Pharmanex, alebo testovali rovnaký typ extraktu, čiže štandardizovaný extrakt zeleného čaju s vysokým EGCG, aký sa nachádza práve v tigríne. A viaceré štúdie boli tiež realizované alebo podporené Pharmanexom, alebo použili rovnaký zdroj a koncentráciu EGCG ako tigrín. A tých štúdií je prosím pekne na 5 až 4. Takže kľudne to s vami môžem zdieľať, lebo toto naozaj nenájdete pri žiadnom inom tigrín produkte. Alebo produkte nie tigrín, ale produkte zo zeleného čaju. Fuj, už som normálne sa zadýchla, asi zdiem na tigrín rýchlo. Ale všimla si, že naše videá sú stále dlhšie a dlhšie? To sú tie ďalšie skúsenosti, že vždy vám chceme niečo povedať, čo sme zažili, čo sme našli, lebo teraz vďaka tým informáciám vieme vám naozaj odovzdať toho viacej
No, že na každom, čo si vyberiete. No a toto bol teda Tigrín ako posledný produkt z tejto našej akcie letnej, z tejto druhej vlny. Myslím si, že bude veľmi rýchlo preč, keď sa tieto informácie dostanú medzi ľudí, takže kľudne čerpajte z týchto informácií a hovorte o tom ďalej, pretože tá dnešná doba je síce veľmi informovaná a nájdete veľmi veľa informácií, ale treba sa naučiť ich správne selektovať a vyhľadávať. No a my sa snažíme vám skrátiť tú cestu, tej selekcie toho výberu k tomu najlepšiemu. Pretože keď sa nás častokrát ľudia pýtajú, ty prečo už 17 rokov spolupracuješ s Nuskinom, není to nuda, tak? Vôbec to nie je nuda. A prečo? Mňa minule tiež jeden známy, že však ty už si na dôchodku, už to nemusíš robiť, hovorím, ale ja to chcem. A toto je presne ten princíp, pretože vy keď vidíte, ako to skvalitňuje zdravie aj zvonka, čiže zdravie pokožky, ale aj zvnútra, ako ste teraz počuli, vás, celej vašej rodiny a okoliu, ktorý berie tie produkty, tak tam proste nie je o čom. Tam jednoducho vy vidíte mnohé situácie okolo vás, aj v iných rodinách, ktorí proste si hovoria, že to je hlúposť, že tomu neveria a tak ďalej. Vy vidíte tie rozdiely. Je vám to samozrejme ľúto, ale my v živote sa musíme naučiť robiť tie veci, ktoré vieme ovplyvňovať. A ovplyvňovať práve vieme seba, a vieme ovplyvňovať tú informovanosť dookola. Čiže kľudne, keď sa s niekým rozprávate, máme naozaj skvelé stránky na pluspus.team, sekcii pre klientov, ktoré je úplne zdarma, tak máte tam naozaj také informácie, ktoré sme povyberali a stále ich doplňam, lebo je toho veľmi veľa, že naozaj to reálne to môže pomáhať. A prepačte za možno klišé, ale reálne to môže zachraňovať životy. Že? Stretli sme sa s tým. A vždy sa nám stáva, alebo taký príklad mi napadol, že máte auto, ktoré je spoľahlivé, ste ako s ním stotožnení, máte ho už 20 rokov, nechcete sa ho zdať. A to je ako aj my, že všetko nám to funguje, všetko je účinné, tešíme sa z toho. A neporovnateľné s čímkoľvek iným. No. Čiže my sa nerozprávame o tom, že Nuskin je najlepší, my hovoríme, že Nuskin je jediný. Tak, moji drahí milí, ďakujem aj tebe, Jani, za dnešný podcast. Aj sme sa pobavili, aj sme si zaspomínali. Myslím si, že sme sa pobavili. Dúfam, že to bude fajn aj pre vás a že keď si to vypočúvate, že ste mali s nami taký fajn vibe dnešný deň a že vám ešte ostane. Tak, máte sa krásne, želáme vám ešte krásny deň, ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na nejakých ďalších podcastoch. A teraz si mrkneme s tými očami so sérom natreté. Čauko. Ahojte.